Dáme si slovenské. Ne, ticho, ne. Čo mám iba normálne vypnúť a počkaj. Ani sa nič nepomáme. Čože tu sa nedali prejsť. Včera chod tady to a pojď to zem tú stranu. Dobre? Ty sa otoč ako tady to naspäť. Koľko to má normálne tenisky. Ty sa úplne chystám, čo viem. Mám zrúknúť a že... Ale tak má úplne, sa vystraš, asi sedí na oko, no víš. A zánkol si sa ty kokot aspoň? Takto? Áno. Zánkol som sa. Čo? Ale nebuď pomaly. Ja sa držím, keby niečo. Buď úplne húkaj ako to. No ma ťa držím, ty kokot. Počkaj, že vypadne. Nevypadne. To si kokot. Vojna! Pál! Iráš! Kurvi! Čo si kokot? Oni na mňa víš, jak kúkali. Si to tier! To čo? Ja som ináč asi nekého aj trápil. Vy ste ma videli? Ty chovávče to... Kokot, pusti to.